Čaute, čaute, mastiči, mastičky a mastišatá! Zdravím vás, Dochliak, a vítam vás pri ďalšom videu, ďalšom špeciáli s mojím bráchom, ktorý prišiel a zároveň si tu s nami trošku zamastí. Čaute všetci, mal som tu nejaké pracovné povinnosti, tak som prišiel z Dochliaka navštíviť a máme tu niečo rozohraté. Áno, presne tak, máš veľkú pravdu. Ideme si teraz v podstate skončiť našu triológiu. Ty si triológia, triológia. Čiže našu triológiu. Tentokrát ideme si zahrať znovu nejakú sekačku bojovku a potom možno ďalšiu trilógiu spravíme na niečo iné. Čiže teraz si ešte ideme zahrať Injustice Gods Among Us. Dúfam, že to vyslovím správne. Fá, ja to neviem ani prečítať. No, dobre, že to tu nikde nepíše. Takže fajn. Presne tak, povedali sme si, že nejakú ďalšiu bojovku, aby sme mysleli. Takže tentokrát sme šahli na práve túto vec. Dúfam, že zvolíme nejakých tých hrdinov, ktorí budú v poriadku a ktorým si pripomenie možno nejaké naše komiksové alebo filmové scénky, ktoré sme už mali možnosť vidieť. Že? Keď takto pozrieš, Moriak, ktorá ti tu bytosť nejaká chýba? Chýba? Žiadna. Presne tak, úplne geniálne. Je, sú tu všetci, sú tu všetci. Ale jedno ti poviem, nie je tu Wolverine. Z X-mena. Ale on je z DC komiksu? A vidíš. Vidíš to? Toto vystrieňujem. No tak ja si tiež... No ja si tiež myslím, že nám tu vôbec nikto nechýba. Je to priam geniálne, koľko ich tu je. Možno niekoho sme zabudli, možno sú tu nejaké špeciálne charaktery, ale my sme si túto hru spustili len teraz. Zahrali sme si zo pár súbojov, aby sme si ozrejmili trošku ovládanie. Jasné, že som vykefoval Moriaka, tak dúfam, že sa tomu pošťastí oplatiť mi v reálnom súboji. Určite, určite sa ti to oplatí, či vyplatí. Presne, tak uvidíme, kto tu niečo zaplatí, ale ja platiť životom nebudem. Dobre, takže ideme si vybrať niečo hneď na začiatok, chyca toho ovládača Moriačina. Ja si myslím, že by sme si mohli dať najprv také postavy, ktoré poznáme úplne. Ja by som ešte chcel na úvod pozdraviť pani Moriakovú, ktorá ma určite povzbudzuje. No a drží mi peste, aby som to s Dochliakovi ukázal. Komerčnú prestávku sme mali naplánovanú až v polovici videa, ale nevadí, dobre. Toto odpustíme Moriakovi a taktiež pripájam sa s pozdravom. Pani Moriaková, držte sa, buďte silná. Dobre, ideme rovno na to, už nebudem tu rozkecať, lebo už tento úvod sa nám preťahol. Takže ja si myslím, že hneď na začiatok ty si dáš asi toho Batmana alebo Superman. Dáme si úplne geniálny súboj Batman-Superman. Čo ty na to? Výborné. Dobre, ešte nemačka to X-ko, lebo vieme pekne, že si vieme aj spraviť skiny. Takže ideme si vybrať nejaký skin Cyborg Superman alebo Blackest Night, Red Sun, Godfall. Ja si myslím, že ja si dám Cyborga. Ty si daj... Mám si Flashpointa. Neviem čo to, neviem ako to bude vyzerať, ale tak skúsiť dobre, môžeme. Ideme na to. Superman. Dobre, zvoľ tu fotr to X-kom. Dajme tomu. Toto bude úplne geniálne kolo. No, takže prichystaj sa, že ťa Superman rozmastí na kaši. Nejaký Batman proste tu bude akože... No, vyzerám dobre. Pozri sa, odkiaľ som priletel. Kryptonit. Cyborg. Pozor na to, pozri ako plujem vesmírom. No dobre. Idem do teba. Počkaj. Dobre, ja ťa mladím, ja. Počkaj, o chvíľu ti nasekám. A počkaj, ktorý som ja? Ja som ten teraz rozsúrený červený, že? Aký chňapky ti dávam. Môžeš ma nechať nadýchnúť sa? A na čo nadýchovať sa, veď máš svojich netopírov. S nimi je fajn. Tu máš. Ešte raz mu daj. Nine, special move. Tak, to sa mi páči, to sa je lečo. Elektrošoky rovno do krvi. Batmanovi to opäť raz vyšlo. Áno, aby sme povedali, tak každý hráč má svoj špeciálny útok. Toto bol... A toto je moje. A to som... To si trochu prešvihol. Tak, keď také špeciálne útoky budeš dávať, tak to vyhraje moja. Toto bolo slabé. Skúsim si to vynahradiť takýmto fajtami. Akože, ovláda sa to fajn, ale oproti Tekkenovi je to úplne o niečom inom. Nesú tam tie, ako sa tomu hovorí, tie podobné. Je to skôr také chaotické. Ale všimol si to grafično? To grafično je priam geniálne. Počkaj, kto tu prehráva? Si sa nejak dlho dvíhal za zeme? Počkaj. A tu máš laser. Áno, tu sa to tak hrá, že... robotník medzi oči. Tu sa to tak hrá, že nie sú dva životy, ale je jeden život, ale na dvakrát rozdelený. Keď ste si všimli, tak teraz už ide akože z toho druhého.
Dobre, trochu to teraz zekmeník ho rozčeše. Opla, tak toto. To prčic, ten Superman je úplne trúba. Pozri sa, pozrime sa na to. Jasné, a ty ma teraz rozkefuješ zase. No jasné, kaši. To sa mi páči. Ako spravím unik z tohto tu? Unik z toho nespravíš. Proste, len si to vychutnaj. Ešte aj tá kara ma musela zraziť. Dobre, je to teraz vyrovnané, ako vidíš. Musím ťa dobiť. No, no. To si... Pekne, pekne, chyťo. Chyť to až... Ojojojojo, je to zle, je to zle. Batman končí. Dostaneš ešte laser medži oči. Oh no! Nie, to Superman. To je čestné. Superman končí, Superman. Nie. Je to tam! Tak toto bolo veľmi tesné. Bolo to tesné, takže 1-0. Zdochli. Ukončo. Tu nie je čo ukončiť, už som ale skončil. Ale, to je všetko? No. A to ťa akože zatýkam teraz. Áno. Wow. Batmana sa zatýka, áno, odkedy? No jasné. Batman, no stlač to, Ačko. Dobre, fajn. A nejaké levely ďalšie proste, nič to nás nezajme. Stlačaj to, Ačko, prosím ťa, ty vole. Stlačam. Dobre, dáme Saligny Fighter. Áno. Dobre, teraz si zoberieme niečo nové. Ja by som skúsil možno, ešte dáme chlapov a potom dáme dvakrát čičiny. Že? Dobre, dáme čičiny. Naše obľúbené čičinky nejaké. Takže ja si myslím, že koho ešte poznám? Tento je asi Scorpion z Mortal Kombat, sa mi zdá. No, vyzerá to tak, že... Zod... Lex Luthor! Lex Luthor, ten je zaujímavý. Catwoman! Je tu niečo podobné, ale to sú čičiny, tak si hovoril, že... Ešte čičiny nedávame, ešte sa zdrž trošku. Ja som dosť zdržaný. Viem, že chute moriaka sú úplne našponované, ako sa hovorí. Takže toto je čo? Modráska. Black Adam, Sinestro, Bane. A kto je ten modrásek, ako sa volá? Netuším. Nightwing. Jej, áno, tuším. Nightwing. A ja si dám Lexa Luthora, to si pamätám z toho seriálu. Ale joj, počkaj, daj X-ko dozadu, či vlastne toto, daj B-čko dozadu. A zvol tam skin nejaký. Kryptonite Suit, ja si dám. New 52. OK. Batcave. Teraz ideme do jaskyne nášho Batmana. Počkaj. What? Wow. Ty si tiež zvolil? Áno, a zvolil nám to a vylosovalo to. A vylosovalo nám to. Áno, to je inteligentné. Random systém, to je úplne perfektný. No dobre, ale teraz sa ukáže, kto je lepší. Pozri. Si ty? Vypustili opicu z kleca. Myslím teba. Lex Luthor. Presne tak, že ti musím pripomenúť, aký som geniálny. Dobre, s paličkami to viem. Meter a net. Nice. Poď, daj mi. Čo, buchni ho, tá vec, čo tam bola po vzduchu. No, nine. Tak to je, to sa mi páči. Ne, to sa ti nepáči, určite sa ti nepáči, pretože ja som lepší bojovník. Teraz som načipoval si nejaký... Prask. Počkaj. A na to neexistuje obrana, alebo čo? S tou tyčou sa zaháňaš ako... Počkaj, je tam obrana? Nie, je na to obrana. Nejaká úplne perfektná. Ja mám tiež nejakú tyč. To nebola moja tyč. To bolelo. A tu máš. Teraz si dostaneš. Chip. Satelit sa to pripájam. A smack to the face. Tak to mi pekne odobral zo životíka. Pol Európy zničenej. Nech sa páči. Teraz ty teda špeciálku snažíš, že? A nič. Bol si... Čo tá gulička robí? Nič. Mohla ťa šmajdnúť po hlave. Dúfam, že nebude nič iné počuť klikanie našich ovladačov. Dobre, už to dokončím. Ty ma ideš dokončiť, ne? Áno, už to vedem. Počkaj, to je môj život. Ja si myslím, že to ja teba takto klatím. Oh my god, tak Lex Luthor je nič. Akože, to je nič. To akože, takto som dopadol. To už ťa dokončím, to už, áno. No pekne. Zatýkam ťa. Zatýkaš ma?
Takže ako to je jedna. A nejaký si bol veľmi chytrý proste, no. Celkom dobrý výber, ako. Vôbec som ho nepoznal, to sú tu. A veď, ale to bolo vidno na ňom, že je takejto atletickej postavy, takže mu to pôjde dobre. Tvoj chytil hrdzu, preto. No, je to, akože zašprajcovali sa mu kryptoniťacké súčiastky. Dobre, takže teraz je rad na nejaké čičinely. Čičinely. Takže ja si myslím, že ja si dám Catwoman. Ty Catwoman? Je tu nejaká červenovláska? Červenovláska? Áno. No tak neviem, tak pozeraj, či máš. Tu je, pozri. Harley Quinn. Áno, beriem si. Červenovláska. Beriem si ju. Tak daj si, zase si si zvolil nejaký skin, určite verím tomu. Takže Selina Kyle, Regime, Catwoman. Klasik. Arkham City, ja si dám Arkham City. Catwoman. Ty si si dal klasik? Mhm. Dobre, zvol to. Tak teraz som zdravý. A zase sa to bude, áno, zrebuje sa, áno, ten teraz. A možno nejaká to je výhoda, keď som si zvolil a ma to vylosovalo. Možno, že áno. No. Možno, že na tom niečo bude. To určite. Sa presvedčíme. Ale zase chvíľa. Ideme do Batcave, proste už sme mali boj v tejto miestnosti. Oh. Pekné, dobre kimono. Dobre, ale nebude vidno červené vlásky, no, tak čo už. Ale celkom? Mňau. Čo ty s tým bičikom tam stváraš? Čo vlastne to som ja s tým bičikom? Počkaj, to musíme hneď bojovať. Áno, pozri, ty, tá Catwoman je úplne perfektná. Ohoho, tak ja ťa tu porežem. Kde som ťa chytil? Čo sa to s mojou kočkou deje? Ešte si nič nespravil. To je tým, že nevidno tie tvoje vlasy, čo? Aj. Šup ho bičikom. Nádhera. No, tak toto. Moja ťa naseka úplne. No čo, máš už špeciálny atak? Ešte nemáš, čo? No poď, mňau. To sa mi nepáči. Teraz tak sňapím. Ak. No čo tam furt tasíš nejaký cold, alebo čo? A furt ti to nejde. Á, až teraz to vyšlo, ale neskoro. Nie. Baby. Tak, toto si nezaslúžila. Toto si nezaslúžila. No tak. Čakám na tvoju špeciálku. Nech sa páči. A čo to spraví ešte? Ukáž. Oho, dorkinček. Happy birthday. Dobre, pokračujeme. No, tu si veľmi akože si nezahral. Pak, do fejsu, dovidenia. No a čo teraz? Čo vymyslíš? Pozri. No, teraz nič nerobím. Som zvedá, ako si ma podáš. Pozri, ako tam tancuje. Bum. Nic slabé, ešte ti dám trošku šancu, no poď ešte. Nie, hraj normálne. Dobre. Dovidenia. Tak nič. Tak to bolo nečekané. Ale okay. Mám dobrú atletickú postavu tiež. Uznávam. Mačičky na okne. OK, takže viditeľne ti tento meč nevyšiel. Tak to teda nevyšiel. No ale ešte sa nevzdávam. Ešte len 2-1 a hráme, tuším, do 3. Tušíš správne. Mastič, Moriak. Dobre, takže ešte dáme si ďalšie čičinky, aby sme si nepovedali, že proste nám stačilo. Dám si tu. O. Vyzerá tak... Ako sa volá? Wonder Woman, tu si pamätám niekde z nejakého komiksu, ale... Nebezpečne. Neviem, či sa to u nás vysielalo. No nevadí, dobre, takže bereš si s bičikom ženu a ja si beriem s týmto. Regime a Killer Frost. Zoberiem si Killer Frost. Dobre, zober niečo Atlantis, presne tak. To si chcel aj ty, čak. Áno, určite. Áno, luxusné, akože Atlantis, predom všetko, na všetko, úplne najlepšie. Tu sa sám Poseidon narodil. Tak toto je pekná miestnosť, toto je dobré. Áno, tie sa mi páči. Begin. Bude znamenáť pre mňa víťazstvo. Meter awarded, first hit. Môžeš mať first hit, keď ja budem mať posledný. To bolo dobré, máš bod. Ale to len taký estetický, aby si vedel. No, čo sa tu zaháňaš s tým bičikom, si myslíš, že ma vyšľaháš, alebo čo? Vyšíbeš. Tebe začala Veľká noc. Včera začala Veľká noc, tak chlapče, ty máš pomýlený dátum. Tebe dnes začala. Smack to the face. To čo robím? Počkaj, to bola meditácia nejaká, počkaj. Teraz nič nerob.
Nič, sorry, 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 dobrý, môžeš robiť. Poď, poď, poď. Tu máš díky do srdca. Ešte, ešte jedenkrát. Poď na to. Baby. No čo si tak ticho, Moriak? No tak, musím to... Freeze to your heart. No, zasa prehrávam, ty ma tu iba rozkecávaš a potom to takto vyzerá. Kde som to hodil? No čo, pani? No nič, no. Daj tam už ten special move, už na to čakáme. Nech sa páči. Uuu, zviazané, mám rád bandáž. Ty labužník. Tak to ti poviem. No poď. Ó, máme rovnako života teraz. Teraz sa ukáže, kto je najlepší majster. Uuu, áno, teraz si ma začala šľahať, čo? To, kto to? Toto nie je fér. Tak, to, to, si, tak to si to predstavujem. Toto to už je fér, áno. Nie. Tak, toto. Trošku tornádko do tvojej duše. Oh, freeze your heart, baby. No, krása. Nice. Aj, ešte polovica. Pôjde, pôjde, zváž to. Pol života je v ťahu. Ale čo si. A o chvíli máš ďalšiu špeciálku, čo chceš. Kým sa k nej dopracujem. S tou kľukou sa určite niečo robí. Ale neviem čo. Halo, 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 halo. Pane Bože, zatlačil ma do kuta. Tá bič ma zatlačila do kuta. Je to... S tým bičikom. Bič s bičikom. To je úžasná. Wonder. Úžasná. Wonder Woman. Špeciálna. Počka, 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 počka. Takto sa nebudeme baviť. Je to tu! Je to tu. Áno, mám pokeci, poďakovanie za účasť a stav je 2-2. 2-2. Takže teraz ide akože rozhodujúci fight. Áno, rozhodujúci neverím fight. Tomu, neverím tomu. Ani ja, že som sa k tomu až dostal. A dá sa tu zvoliť aj randomne akože nejaká táto postava? Neviem. Treba by to skúsiť niečo back, vymyslieť. Back, accept options. Random select, presne tak. Daj to žlté. Tak a dáme teraz random select. A neviem, koho som si vyvedel. Ja netuším, koho tam mám. Fakčka, dáme Hall of Justice. A daj Metropolis, alebo čo? Wayne Manor. Uvidíme, čo to... Tak. OK. Ktorá bude zvolená? Jasné, že Wayne Manor, tvoja. Ďakujem, áno, to je tak, oni vedia, že kto prehrá, tak nemá sme dajú zvoliť. Takže to je miesto na fight. Takže finálový fight. Finálový fight. Neznáme miesto, neznáme bojovníci. To znie tak lákalo. Dobre, toho sme ešte nemali. Fajn. Ó, čičina! A nejaký zlý muž. Toto je čo? Light me a joint? Tak to zle adresoval toto. No, to. Tu máš, tak pekne, do nej. Poď. Feshy boy, feshy... Ó, pozri, ako kmáca rukami. Rukami? To sú krydielka. Nabíjal som zbraň. Ty si nabíjal. A nič. Oh. Ej, dievča, nechaj ma trošku vydýchnuť. To je anielik. Anielik, ja tu dám anielik. Tu máš. Proko, daj ešte jednu. Vystreľ. Tak, do kolienka. Ešte raz, ešte vystreľ. Nabíj to. Pozri, ako kretína nabíjam. Tu máš. Opla. Kolotoč. To nebolo pekné od teba. Oh, nie, hlavička. Kto teraz? A ty mňa teraz. Dobre. Počkaj, trošku chceš asi špeciálku, nech sa páči. A ty si všimol, aký máš meno? Ja neviem. Lobo. A ty si Hawkgirl. Hawkgirl je akože, Hawk je orol, alebo čo to je. No daj mi tú špeciálku, nech už vidím. Musím ti to hovoriť, ty vole. Počkaj, sa preber. Pretriprava. Ha. No, toto bude. Trochu ťa. Zadlabem do zeme. Čeliusť mi praskla aj v reáli normálne. Podri, ani sa nechcel postaviť, chlapec. No poď. Tu máš. Počkaj, chcem ti. Na motorku sa dá nasadnúť nejak. Aby som ťa skrmácal. Počkaj, toto si nedám prehrať len tak. Tak, pekne brokovku využiaš, chlapče. Dobrý si. Poď, do nej. Do neho. Neopakuj za mnou, to je môj komentár, áno? Toto je zlé. Oh. Tak toto bolo veľmi, tak...
Toto je nechutné, toto je nechutné. Mal si to na nej zásiť, šéfe, lobo. Ja som to prehral. Dobre, takže rozhodol som sa, že ti dám ešte ultimátne poslednú šancu, ako zvratí ten svoj prehratý osud. Takže dám ti ešte posledný fight. Keď toto vyhráš, tak to bude remíza. Keď to prehráš, tak to bude ultimátny fail. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Takže stlač to žlté tlačidlo teraz. Mám ho, mám ho. Tak, a daj tam randome, select stop. Je tam randome? No. Ty máš čo? To keby som vedel. No zvol to už konečne. Pomaly si ako jarná únava, ty vole. Zimný spánok. Tak. Ja som tento zelenáč a ty si ten typek. No poď. No poď. A neviem čo to na... Oh, ty máš aj... No ja mám... Ručky. Olovo. Ja mám takéto dlhé ručky. Oh, nice. Podri, akože ťa vyšleham. Tu máš. Takže čo, poslednú šancu bereš? Berem, ale neviem, či ju využijem. Tak poď. Teraz sa chytím s tými veľkými ručičkami. No poď. Tak. No chyť toho šmejda. Tak, a máš tam. Hoho! Čakal som, že sa objaví na opačnej strane. Ale ty tam máš nejakého robota, ja mám tiež robota, neviem, ako sa to používa. Ty to sa začni hrať, chlape, už je to nuda. No, však sa snažím, tak ako vidíš. Pozri, už aj sa teda smejú diváci, akože normálne, tam vzadu. Sa schovám normálne. No, poď! Nič, Moriak, akože toto je ultimátna prehra. Ja som si myslel, že túto trilógiu zakončí. Pozri. A poď. Je ma dole hranaty. Tak. Ó, máš to tam. No, dobre. Ja sa s tebou už nehrám. Dobre, teraz budem hrať už iba s jedným tlačítkom. Alebo s dvomi. Ó. Niečo som vyhlasil. Niečo špeciálne tu pán Moriak predvádza. Ó, mečito, burrito. Áno. Ó, rovno do pravého pľucka. Tak, s teba som si urobil sitko. Toto bolo katastrofálne. Nech sa páči, pre teba. Only for you. Ó, presťahoval som ťa. Teleportácia. Tak toto prečo bolo geniálne. Toto sa nedá hrať s tebou. Á, to máš pravdu. No poď. Ajajaj. Tak vyzerá, že si nezvrátil svoj osud. A takto škaredo prehrávaš. No, dovidenia. To bolo tým random výberom hráča. Martian Manhunter wins. Dobre. Takže ja si myslím, že toto tu môžeme... Túto trilógiu môžeme ukončiť. Čo myslíš, ktorá takto, keď to takto teraz povieš, ktorá bojovka sa ti najlepšie hrala, alebo je jasné, že tá, ktorú si vyhrával? Najlepšie podľa mňa bol Tekken. Tekken bola moja srdcovka, bolo to skvelé, užili sme si to obaja a boli to napínavé súboje. Je pravda, že Tekkena sme mastili, keď sme boli mladší. Áno. Ešte na PlayStation 1. Takže asi aj z tej doby nám preto... Aj mne akože Tekken najviac vyhovuje, pretože tie pohyby sú tam trošku viacej vyladené. A zase ten druhý, čo sme hrali, Mortal Kombat. No a tam sa ešte raz ospravedlňujeme, že sme nevyužili tie fatality a bombality a babality, či čo to tam bolo. No, niečo také. Ale nebol čas na to, aby sme si to poriadne preštudovali. Tak ako aj v tejto hre možno sme niečo nespravili správne, ale tak ospravedlňujem sa vopred, ale chceli sme len tak trošku zaimprovizovať, že? Áno, táto vyzerala veľmi zaujímavá táto hra a keby sme to mali nacvičené, možno by to aj lepšie vyzeralo naše súboje. No. Presne tak, akože ty máš takýto pedagogický proslov dneska, to je geniálne. To bude tým povolaním. Moriak tu o sebe niečo odhalil. Nie, ano, učiteľ nie je. Kopem v bani. Presne tak. Takže takto, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, dajte nám vedieť. A zároveň sa vás chceme spýtať, že čo by sme mali, akú trilógiu by sme možno mali... Otvoriť do budúcna. Áno. Keďže teraz boli bojovky, možno do budúcna, neviem, preteky a zároveň keď máte na jazyku aj nejakú trilógiu alebo na mysli, tak rovno napíšte, ktoré tri hry, aby sme rovno vedeli, že asi kam sa to máme ubrať. Tak áno, Moriak? Áno, určite. Cez leto sa určite ešte vidíme, dojde na návštevu, takže niečo môžeme opäť skískať, stočiť. Super. Zmastiť a zm... A teď. Presne tak. Tu máme rovno už nejaké videjko, takže aspoň, že za nás bojujú úplne skvele. Dobre, ja si myslím, že pre dnešok stačilo. Toto videjko vydávame až
potom, keď sme sa vrátili z dovolenky, pretože zajtra, to je piatok, odchádzame na 4 dní na takú menšiu dovolenku, takže toto videjko bude až o týždeň neskôr. Dúfam, že sa nehnevate, ale o to viac sa budete asi tešiť, pretože konečne sa k vám dostalo. No a ešte pán Moriak spraví ako vždy proste. Nejaký skvelý záver. A takže môže niekoho vlastne už si pozdravoval, takže nič. Chcem sa poďakovať Dochliakovi za to, že ma zaviedol. Nie do ešte. Tajov tohto bojového systému, týchto hier. Takže ešte raz chcem sa poďakovať Dochliakovi za to, že mi sprostredkoval tento zážitok úchvatný. Áno, je to tak. A chcem hlavne poďakovať vám, mastičom, za vašu podporu, lajky a komenty, ktoré nás veľmi potešili. A utvrdili nás v tom, že vás naše videá bavia. Toto bolo taký flow, ako úplne geniálne. Dobre, ešte niečo k tomu pridáš? Už nie, všetko. To som asi nemal prerušiť, ospravedlňujem. Dobre, fakt, ak sa vám video páčilo, zanechajte like, koment, viete, čo máte napísať, proste, aké hry by sme mali roztočiť na budúce a my sa budeme snažiť to naplniť. Ďakujeme pekne a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Čau, mastiči. Ahojte.